Kapitány, tak konečně to vyšlo. Verva si zapsala 3 body po ubojované domácí výhře nad Libercem. Jak si to utkání viděl? Tak ja si myslím, že sme hrali dobre celý zápas, aj keď nejakými chybami sme ich vrátili v tej tretej tretine do zápasu, ale som rád, že sme dali 4 góly a nakoniec sme vyhrali a myslím si, že je veľmi dôležité 3 body pre nás. Popiš, co se dělo v kabině, co se dělo na střídačce, protože jsme měli v zádech bohužel sérii 4 proher. Teď nám Liberec pořád vyrovnával, přesto jste to dokázali ubojovat. Tak samozrejme vieme, že tie zápasy predtým neboli úplne ideálne, ale snažím sa stále sústrediť na našu hru a som rád, že dneska sme boli dobre nastavení do toho zápasu a aj cez to, že Liberec nám vyrovnal a dokázali sme to zvládnuť, takže som rád a klobúk dole pred všetkými chalami. Máte za sebou krušný týden, měli jste před sebou 3 zápasy, odehráli jste 3 zápasy proti tabulkově níže postaveným týmům. Nakonec to vyšlo až naposledy, teď s Libercem. Působil si v kabině nějak, abyste nevěšeli hlavy, že tady ta krize pomine? Tak určite áno, vieme všetci, že tie zápasy sú strašne vyrovnané, je úplne jedno s kým sa hrá a snažím sa stále ostať pozitívne, aj keď bola tam nejaká séria tých porážok, ale vedeli sme, že tie zápasy neboli úplne, že by nás super prehral, ale dá sa povedať, boli z veľkej časti vyrovnané a akurát sme nedávali góly, narobili sme sa na góly a som rád, že dneska sme dali 4 a chvála Bohu to stačilo na tú výhru. Jeden z nich jde za tebou, kapitáne, tak jak padnul? Koblik s Filom urobili výbornú robotu v rohu, posunuli to na Poliho, ten vystrelil a ja som to možno trošku so šťastím pred bránou tečoval, takže šťastný moment, ale som rád, že to padlo. Poslední otázka míří na projekt o kapku Lepší hokej. Dneska jsme tě viděli s oranžovým rukávem, který symbolizuje tady tu pomoc. Já vím, že už jsi o tom mluvil po zápase v Kladně, ale co pro tebe tenhle ten projekt znamená a jak si ceníš toho, že ho Extraliga každoročně pořádá? Tak ja som veľmi rád, že sa takéto projekty robia a všetkými 10 to podporujem, takže ja verím, že sa vyzbiera čo najviac peňazí na pomoc a bude ten projekt čo najúspešnejší. Mati, díky a gratulace ke 3 bodům. Ďakujem pekne.